sebe. Ale nebol vzťaný. Ja Peniačky mám. Milka. Pani riaditeľka základnej školy Kostoľany nad Hornádom, učiteľský zbor, milí hostia, prítomní. Dovoľte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na tomto slávnostnom stretnutí, ktoré sa uskutočňuje pri príležitosti 4. ročníka osláv Dňa obce Kostoľany nad Hornádom. V tejto chvíli poprosím starostu obce Kostoľany nad Hornádom o jeho slávnostný príhovor. Vážení spolupčania, hostia, dámy a páni, otváram slávnosť pri príležitosti Dňa obce Kostoľany nad Hornádom, na ktorej vás srdečne vítam. Pre našu obec, naše deti. Tento darček nás reprezentoval aj na medzinárodnej výstave v Lidiciach, takže dovoľne to teraz odovzdáme. Maj láska kvitne, v júni slnko ranú, v júni slnko ranú, teplým lúčom pretne. Diriridam, dam, diriridam, dam, dam, diriridam, dam, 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 diriridam. Miery hádže gule hoj, bude vojna, bude boj. Ľudia moji, rada, rada, Sklpčila sa smelá čata. Mama príde z roboty, hneď nám chystá dobroty. A kto mieša toľko dobrot, vrtký kuchár, majster robot. Pozri, a ja pomôcť viem, tanieriky donesiem. Prepuštíme, leba zochabíme, všetké prepuštíme, všetké prepuštíme, leba zochabíme.
teraz by sme ešte chceli odozdať vecné ceny. Takže Zuzka, pomôž. Janička, keby... S to všetkým? Pardon, hej? Tak. Dobre, to od kraja. Páči sa. Páči sa. Pardon, som nepodal. Gratulujem. Gratulujem. Naraz sa s tom postihol. Že môžem odozdať takým dvom jubilantom, ako je pani Tomisová a pán Klesa, ďakovný list obce, keďže obidvaja sa zaslúžili o rozvoj tejto obce, tak jak začneme potom po jednom, aby sme naraz nemiešali. Takže... Na nej tráva i odtáva, nikda nezahynie. Hej, keď ja pôjdem, Tyła, ci się me suknie rozbijają, a ty za mną chłopcy popatrają. Ci się me suknie rozbijają, a ty za mną chłopcy popatrają. Ja, milý môj, bo to všetko malo. Nesen ja, milý môj, bo to všetko malo. Uši využíval mojej lásky veľa. Že parádna ja nevesta, toto chlapi dobre znajú. Co mám robiť, keď mi oči za druhýma popatrajú? Toto je Kuchári obce roku 2011. skočila výška, dokonca nevajce Čau.